členskej sekcii sa prihlásiš do kurzu You Care. Tu nájdeš 10 modulov, ktoré sa ti otvárajú postupne, každé 2 týždne nový modul. V každom module nájdeš videolekciu, ktorá ti pomôže pochopiť súvislosti a položiť základy vedomého jedenia. Toto však nie je počúvací kurz. Hlavné video si môžeš pustiť napríklad večer do slúchadiel, ale potom ťa čaká integračná časť, ktorá ti pomôže preniesť teóriu do praxe. Čaká ťa 5-minútové inštruktážne video a 3 praktické úlohy ku každej lekcii, ktoré ti zaberú pár minút denne a ktoré jednoducho zaradíš do svojho života. Tento program od teba vyžaduje aktívny prístup, kde každý týždeň robíš malé, konkrétne zmeny a posúvaš sa krok za krokom k lepšiemu vzťahu k jedlu bez výčitiek. K úlohám máš podľa potreby vždy k dispozícii pracovné listy, techniky a nástroje. Takisto ťa ku každej lekcii čaká video, kde odpovedám na najčastejšie otázky a ďalšie bonusové a podporné materiály vždy podľa témy lekcie. Kurzom si prechádzaš svojím tempom a máš na všetko dosť času, ale nikdy sa nezasekneš a nestratíš v procese. Od prvej chvíle ťa v programe povediem každým krokom. Program je nastavený tak, aby si vždy vedela, kde sa nachádzaš a čo sú tvoje ďalšie kroky. Toto v iných programoch nenájdeš. Čaká ťa jasná cesta, ako postupovať programom. Hneď po prihlásení si pozrieš úvodné onboardingové video, kde ti všetko vysvetlím. A potom ťa čaká vstupný test, ktorý ti ukáže, aký typ stravovacieho správania u teba prevláda a najviac ovplyvňuje tvoj vzťah k jedlu. Po vypracovaní testu máš k dispozícii konkrétne stratégie pre tvoj typ stravovacieho správania, ktoré ti pomôžu prechádzať programom s jasnosťou, na čom presne pracovať a do čoho dávať najviac pozornosti. Ako budeš prechádzať programom, môžeš si robiť pravidelný monitoring svojho pokroku pomocou interaktívneho kvízu, ktorý ti pomôže sledovať, ako ďaleko si sa už posunula v 4 kľúčových oblastiach intuitívneho stravovania. Tento test vyplníš za 3 minúty a výsledky ti prídu na mail a pomôžu ti identifikovať tvoje silné stránky a príležitosti na efektívne zlepšenie bez hodnotenia. Kvíz môžeš opakovať každé 4 až 6 týždňov, ako budeš postupovať programom. Ja ho však odporúčam urobiť si aspoň 2-krát. Práve toto ti pomôže reflektovať tvoj pokrok a ostať v procese motivovaná. No a v programe mám pre teba pripravené aj špeciálne bonusy. Po 3 mesiacoch si urobíme krátke zastavenie a spoločne zhodnotíme, kam si sa posunula, ako na tom si a ako sa cítiš. Budeš mať možnosť vyplniť audit a na základe tvojich odpovedí ti natočím video spätnú väzbu, v ktorej ti odporúčim konkrétne kroky šité na mieru a poradím ti, na čo sa zamerať, aby si dosiahla svoje ciele. Táto spätná väzba ti príde priamo odo mňa na mail a poskytne ti jasný smer, nový uhol pohľadu a podporu presne tam, kde ju budeš najviac potrebovať. No a na záver programu budeš mať možnosť rezervovať si 30-minútový rozhovor priamo so mnou. Získáš individuálne zhodnotenie svojej cesty a spoločne ukotvíme tvoje ďalšie kroky. Po záverečnom rozhovore ti pošlem na mail konkrétne odporúčania a nasmerovanie čo ďalej. Svoju cestu v programe tak ukončíš s pocitom spokojnosti, motiváciou a jasnosťou.
Ak by si počas programu potrebovala ďalšie individuálne nasmerovanie alebo dodatočnú podporu, položíš svoju otázku do klubu a prídeš na mesačné živé vysielanie. V klube sa môžeš pýtať anonymne a získať vždy tú podporu, ktorú potrebuješ. Všetky živé vysielania sa v klube odohrávajú cez Zoom bez zapnutej kamery, vždy podľa mesačného programu, ktorý ti dopredu pošlem mailom. Ak nebudeš môcť prísť naživo, môžeš si pozrieť záznam z každého vysielania v členskej sekcii. Už teraz nájdeš v klube masterclass, workshopy a takisto aj rozhovory na rôzne témy, ktoré ti pomôžu prehlbiť vždy presne tie oblasti, ktoré potrebuješ riešiť. Klub je tu pre teba, keď sa chceš ponoriť hlbšie do témy, pýtať sa a získať odpovede v bezpečnej anonymite. Je to tvoja dodatočná podpora. Nemusíš si prejsť všetko, čo máš k dispozícii. Môžeš si vyberať presne to, čo práve potrebuješ ty. Nový obsah pribúda do klubu pravidelne. Klub žije a rastie podľa toho, čo práve riešia ženy v klube, čo riešiš ty. V klube máš k dispozícii aj láskavé, uvoľňujúce vizualizácie, ktoré ti pomôžu prepojiť sa so sebou a aktivovať zmeny v tvojom podvedomí, aby si mohla robiť vedomé voľby v jedle, ale aj v živote. Ak chceš pravidelné pripomenutia, ktoré ťa udržia v procese a kontakte so sebou, máš možnosť odoberať týždenné zamyslenia, ktoré ti pristanú priamo do mailovej schránky a nasmerujú tvoju pozornosť na vedomý kontakt so sebou, svojim telom a jedlom. Online kurz je tvoj návod na to, ako uzdraviť svoj vzťah k jedlu, naučiť sa jesť vedome a počúvať svoje telo. Moje strategické vedenie ti pomôže prejsť celým procesom s istotou a jasným nasmerovaním. A klub je tvoja oáza pokoja za dverami sveta, ktorý je posadnutý dietami, fitness a zdravým životným štýlom. Vďaka týmto 3 pilierom sa nikdy nestratíš v procese, nebudeš zahltená množstvom obsahu a zároveň máš vždy kam siahnuť, keď potrebuješ podporu. A môžeš sa tak krok za krokom stať sebavedomou v jedle a vybudovať si zdravý vzťah k jedlu bez výčitiek.